Nazdar, som Battleboy a dnes to bude revier na figurku Battle Droida. Ako vidíte pred sebou je tu jeho bojová karta. Tu je. Kartička. Nie, obrázok z geonosickej arény. Ďalej k nemu dostanete takýto raketomet. Môžete aj vystreliť. Viste, prázdny. To je strela. Tak a teraz sa vrhneme na samotnú figurku. Vidíte, tu je figurka. Máte k nej klasický droidský blaster. Vidíte? A tu je samotná figurka. Vidíte, ako má tu dobre namaľované škrabance. Jeden je tu. A druhý je tu na nohe. Vidíte? Figurka je tiež dobre spracovaná. Môžete odpojiť aj hlavu. Vidíte, odpojíme hlavu. Ďalej je tu jeho vysielač. Môžete aj odpojiť. Tu je teda vysielač. Hlava z úvodu. Ďalej mu môžete hýbať rukami. Aj nohaj a dostanete k tomu zlatý postavec. Ja mám teraz na ňom výborný. Mám už pomiešané postavce, to je jedno. Ako vidíte, ďalej ukážem. Spojíme raketomet. Vidíte. A to bola figurka Battle Droida. A ja sa s vami učím a uvidíme sa pri ďalšej figurke. Nazdar a uvidíme sa na ďalšej figurke. S Bohom.